Práca na minibagre? Počasie často diktuje pravidlá. Prší, sneží, fúka vietor alebo naopak páli slnko. No s kabinou na minibagre Berger Kraus si už nemusíš robiť starosti. Kabiny sú navrhnuté s dôrazom na najvyšší komfort. V zime ťa zahreje kúrenie, ktoré ťa ochráni pred chladom a vetrom. V lete zas príde na pomoc ventilátor, ktorý ťa osvieži a udrží v pohode aj počas najväčších horúčav. A aby si mal všetko pod kontrolou, kabína je vybavená praktickým tlačidlom na zaistenie dverí. Zabráni nechcenému buchnutiu či zatvoreniu. Plus, keď odídeš na pauzu, kabínu si môžeš pokojne zamknúť. Tvoj minibáger aj tvoje veci tak zostanú v bezpečí. Kabiny Berger Kraus nie sú len prístrežkom pred počasím. Sú to tvoje mobilné komfortné pracovisko, ktoré ti umožní sústrediť sa na prácu bez zbytočných starostí, nech je vonku akékoľvek počasie. Berger Kraus je jednoducho spoľahlivosť, pohodlie a bezpečnosť v každom počasí.